ktoré esenciálne oleje budeme používať, tak by som sa s vami chcela spojiť práve s témou energetických centier, ktoré aj nazývame čakry. Čakrami nazývame kruhové energetické centrá, ktoré sa nachádzajú v strede nášho tela. Predstavujú špirálový pohyb energie a sú prepojené s aurickými vrstvami nášho tela. Všetko, čo rozprávam, súvisí s môjim presvedčením, že všetko je energia a dá sa to takýmto spôsobom aj pojať a vysvetliť. Tento názov čakry pochádza zo sanskritu a znamená to vír alebo nejaký pohyb spojený práve s týmto vírivým pohybom. Na našom tele máme 7 základných energetických čakier alebo energetických centier, čiže aby sme si to trošku zjednodušili, lebo pravda, že ich je trošku viac. Nachádzajú sa na spodnej časti chrbtice až po vrcholku hlavy. Je užitočné vedieť pre vás všetky, kde sa nachádzajú a čo znamená práve zablokované, boli otvorené, aby tade tá energia prúdila a ako sú prepojené s jednotlivými systémami tela. Fungujú aj na emočnej a mentálnej úrovni a spájajú sa s našim vedomím, emocionálnym myslením, voľbou a silou vôle. Na spirituálnej úrovni sa spájajú s vierou, s harmóniou, intuíciou, rozpoznaním pravdy, kreativitou, rastom a vytváraním krásy v našich životoch. Každá jednotlivá čakra má spojenie s určitou potrebou. Je to veľmi podobné ako Maslowová pyramída potrieb. Bez pochyb platí rovnaké pravidlo, že sú určité potreby, ktoré musíme mať naplnené predtým a aby sme mohli potom ďalej fungovať na jednotlivých vyšších úrovniach nášho bytia. Bohužiaľ, zlá správa, nedá sa všetko nejaká z nich prekročiť, preskočiť alebo niektoré potreby vynechať. Proste jedno súvisí s druhým. Platí tu jedno veľmi dôležité energetické pravidlo, že ak máme veľmi silné duchovné, spirituálne prepojenie, tak náš tok našej životnej energie je rovnako silný. To znamená, čím máme väčšie prepojenie so zdrojom alebo s Bohom, je naše spojenie silnejšie. A platí aj naopak, čím slabšie máme prepojenie so zdrojom alebo s Bohom, tak tým je človek nevyrovnanejší a viac v nerovnováhe. Čiže zmyslom celého tohto je nájsť spôsob, ako sa prepojiť so svojim zdrojom a akým spôsobom môžeme posilniť svoje tela, svoje emócie, svojho ducha. Máme príliš veľa energie, nadbytok v tých jednotlivých energetických centrách, v tých čakrách, tak naše orgány makajú totálne naplno, sú prepracované a to sa prejavuje tým, že máme prehnané emočné reakcie. A naopak, ak máme nedostatok alebo blok v týchto energetických centrách, tak naše orgány nefungujú dostatočne na ten svoj optimálny potenciál a naše emócie sú vlastne také nevýrazné, také nemastné, neslané. Veľmi dobrá otázka je, že ktoré udalosti nám spôsobujú tú nevyrovnanosť? A určite všetci ste to už počuli. Je to rozhodne stres. Ak máme pocit takej vyčerpanosti, sme zmetení, pociťujeme emócie ako vina, potláčame svoje emócie, sme duchom totálne neprítomní, sme odpojení sami od seba, od zdroja. Máme pocity nepotrebnosti, nedostatočnosti alebo nevhodnosti. Ládujeme svoje tela nezdravým jedlom a my vieme, ktoré to je. Máme nedostatok spánku alebo ním trpíme. Trpíme tou spánkovou depriváciou. Necvičíme, nepraktizujeme nejaké fyzické cvičenia, ktoré by pomohli nášmu telu. Nadmerne používame elektronické zariadenia alebo sa vystavujeme akékoľvek toxicite. Čiže ako môžeme poznať tú nerovnováhu v tom našom tele? Cítime nešťastie, nešťastní, sme depresívni, nejasní, pociťujeme únavu, vyčerpanie, apatiu, sme takí, že ani sa ma nedotkni, lebo všetko ma bolí. Sme nahnevaní, až doslova, že nemám ani dôvod, ale sme nahnevaní, permanentne naštvatí. Ale ďalšie prejavy tej nerovnováhy sú pociťovanie rôznych typov strachov,
alebo sa seba spochybňujeme, pociťujeme nenávisť alebo neistoty, sme pesimistickí a doslova ten život sa nám vôbec nepáči. Čiže toto sú tie prejavy, ktoré nám chcú povedať, že haló, pozor, niečo nie je v poriadku. Ale dobrá otázka by bola, ale ako sa teda dostať do rovnováhy, lebo vieme, že všetko, čo na nás vplýva zvonku, je veľmi náročné a teda ako späť nastoliť tú rovnováhu. Takže vo všeobecnosti sa môžeme pozrieť na to. Mali by sme si povedať, že v prvom rade sa potrebujeme postarať sami o seba. A doslova to zobrať ako svoju vlastnú prioritu. Potom sa pozrieme na to, čo konzumujeme. Akú obživu do seba príjmame a je naozaj veľmi dôležité, aby to bola kvalitná obživa a aby to bola obživa, ktorá je prevažne rastlinného pôvodu. Viem, meskovi, pozeráte sa na mňa čudne, ale pozrite sa na to, ako fakt tej zeleninky sa dokáže vytvoriť alebo teda vyrásť v našej prírode nesmierne veľa. Čím lepšie sa budeme správať ku svojmu okoliu a ku vlastne ku planéte, tak tým tá obživa bude kvalitnejšia. Zároveň by sme sa mali snažiť piť čo najviac čistej vody. Tí, ktorí máte pri sebe kvalitné pramene, gratulujem vám. Ja som teraz veľa zdieľala o tom, boli sme pravda v korytnici. Naozaj som videla, ako z toho kohútika tečie dokonalá zdravá voda. A to je poklad, ktorý tu máme na Slovensku. U nás tečie voda. Viete, čo by dali za to v Arabských Emirátoch? Lebo napríklad v Izraeli, tam som sa dozvedela, že tam neexistuje iná ako ocelená voda. Oni majú na to naozaj zariadenia, vedia, ako to robiť, ale stále my tu máme obrovský poklad na Slovensku a za to by sme mali byť vďační. Ja budem veľmi rada, keď budeme spolu tú vďačnosť za túto nádhernú vodu zdieľať. A ďalej, pravda, že spánok na regeneráciu nášho tela a snažíme sa byť milí voči sebe a voči nášmu okoliu. A zároveň ja vám odporúčam, používajte esenciálne oleje doTERRA, pretože sú veľmi čisté a dokážu vám svojou frekvenciou, svojimi účinkami nesmierne pomôcť na všetkých úrovniach vášho bytia. Mám pre vás taký tip. Možno by vás to zaujímalo, že čo by ste robili, keby ste teraz boli naozaj ten vďačný človek, ktorý môže používať esenciálne oleje. Tak čo by som urobila každý deň, aby som dostala všetky svoje energetické centra do rovnováhy? Takže číslo 1. Dám si kvapku frankincense alebo kadidla pod jazyk. Ďalšiu kvapku venujem oblasti mojej pečene, a to geránium. Ďalšiu kvapku esenciálneho oleja bazalka venujem mojim nadobličkám a ďalšiu kvapku zmesi esenciálnych olejov Balance venujem mojim chodidlám, plôžkam zo spodu. Takýmto spôsobom sa krásne vyenergetizujem práve s pomocou esenciálnych olejov doTERRA. Ak ste ľudia, ktorí milujete pol drahokami, tak obklopujte sa nimi a podľa toho, ktoré energetické centrum máte v nerovnováhe, použite ich. Budeme si o tom rozprávať neskôr viacej. Ďalej, čo sa týka výživových doplnkov. Doprajte si výživové doplnky, ktoré sú kvalitné, vstrebateľné, na prírodnej báze. Vyhnite za tým syntetickým. A tak vyživte svoje telo. Ďalej, čo sa týka vašej kože. Všetkého, čo prijímate, doprajte si opäť kvalitnú, prírodnú, telovú aj tvárovú kozmetiku, aby ste tú robotu toho vášho tela, keď sa v noci vyčistí a vydetoxikuje, aby ste to ráno svojimi prvými produktami, ktoré na sebe dáte, vlastne nezrušili kompletne. Dopriali čistiť svoje prostredie prostriedkami, čistiacimi prostriedkami na báze octu, sody bikarbóny a opäť pridajte do toho esenciálne oleje, pridajte do toho inú vyššiu kvalitu čistenia, ale aj vášho bytia. Minulý víkend som bola na seminári u mojej vynikajúcej priateľky Sabinky Kalmárovej a chcela by som to s vami vyzdieľať. Ak vy urobíte tú voľbu, že sa budete naozaj zaoberať a že vyživovať seba a aj svoje okolie svojou prítomnosťou, tak je to dar. Ak sa vy rozhodnete ísť po ceste vedomia, opäť je to dar, ktorý vám bol daný a urobte s ním to, čo viete najlepšie. Pre mňa to bolo veľmi silné uvedomiť si to, že to nie je automatické pre všetkých. A preto tí z vás, ktorí ma počujete a počúvate a rezonuje to s vami,
tak zdieľajte so mnou tú vďačnosť za toto rozhodnutie. Aj to slúžiť iným ľuďom, pretože môžete. A to je na tomto krásne. No, a teraz už urobili sme tú voľbu, ideme ďalej, ideme si pomôcť. Keď je všetko v poriadku, ako to vyzerá? Ako môže vyzerať náš život, keď urobíme to rozhodnutie? Ideme sa dostať do poriadku, ideme sa dostať do rovnováhy. V prvom rade je to, pociťujeme také šťastie, také vnútorné šťastie. Nie je to dôvod mať šťastie, ale je to niekde vnútri vás, svieti to, žiari to z vás. Je to vďaka. Vďaka za ten život, za to, že môžete žiť, byť tu na tejto planéte a riešiť drobnosti. Môžu to byť drobnosti, nemusia to byť najväčšie veci na svete, ale vy sa z toho tešíte a ste za to vďační. Ste otvorení novým myšlienkám, pociťujete obrovské návaly energie, máte doslova radosť a záujem o život, pociťujete také silné sebavedomie, že nikto vám nepovie, že proste od čo sa môže stať, ale neexistuje dôvod, prečo by ste to zmenili. Ste produktívni, cítite prepojenie so všetkým, cítite sa v takej jednote. Ste priateľskí, máte pocit, že fakt všetci ľudia okolo vás môžu byť priatelia, niekedy vás to síce kopne do zadku, ale ani to nie je dôvod na to, aby ste boli zachmúrení. Vyjadrujete štedrosť tým, čo máte. Rozdávate to, čo môžete. Ste pozitívni, optimistickí. A máte vieru v seba, v druhých ľudí, v svoju vlastnú hodnotu. Dôverujete naozaj svojmu okoliu, takisto ako sebe, a ste orientovaní na službu. Čiže to sú tie také pozitívne záblesky, že ak sa vám tak deje a nastávate a dostanete sa do toho stavu, užite si to. Lebo snažíme sa o ten permanentný stav, ale my vieme, sme cyklické bytosti a nemusí to byť stále konštantné, lebo jediná istota v živote je zmena. Takže, ak pociťujeme nerovnováhu a chceme sa naozaj rýchlo dostať do čo najlepšej formy, akú len si môžeme dovoliť, tak by sme mohli urobiť tieto veci. Voda. Opäť, opakujem. Voda, voda, vodička. Naplňajme svoje telo čistou, kvalitnou vodou. Naučme sa odpúšťať. Snažme sa tie veci púšťať. Môžete napríklad poklepkávať si po vrchole hlavy a opakovať si milujem sa, milujem sa, milujem sa, dokiaľ sa to nestane vašou súčasťou. A pravda, že je to otázka tréningu a cviku. Možno keď to začne niekto robiť a začne si hovoriť, že to je taká blbosť a bude počúvať to svoje ego, ako sa to tam hlási. Ja hovorím, že keď niekedy máme to ego zapnuté na plné pecky, ktoré nám sa snaží nejako pomôcť, potrebujeme mu nastaviť to hluché ucho. Nie to, čo veľmi veľa počúva. Nedajme mu toľko príležitostí. Alebo môžete využiť Ho'oponopono. A ja by som s vami chcela vyzdieľať, čo si hovorím ja. Ja som bola inšpirovaná Sabinkou Kalmárovou, ktorá ma to naučila. A predpokladám, že to veľmi pramení tak z techniky Ho'oponopono, ako aj spojením s etikoterapiou. Milujem ťa. Milujem sa. Ospravedlňujem sa. Prosím, odpusti mi. Odpúšťam si. Odpúšťam ti. Ďakujem. Ukončujem s tebou. Som s tebou v úplnosti, celistvosti, naplnení a dvajte. A dvajte teda v jednote. Takže to je niečo, čo mne pomáha a čo si hovorím, keď sa cítim zle alebo v nejakej nerovnováhe. Zároveň môžete použiť esenciálne oleje. Nadýchnúť si ich, zhlboka si ich nadýchnúť v dlani, alebo si ich dať na nejaký keramický šperk z neglazovanej hliny, alebo si ich dať do difúzera, alebo si natrieť na seba a proste zhlboka sa nadýchnúť esenciálneho oleja, ktorý vám je v tom momente príjemný. Môžete si napísať list odpustenia, alebo list vďačnosti, to veľmi pomáha. Alebo môžete aplikovať ceremonia zázračné rána. O tom som robila nedávno webinár, viete to nájsť na YouTube, môžete si to vypočuť, zistiť, že ktorých je to pár vecí, ktoré môžete riešiť počas dňa. Stále to závisí na vás, čo vám príde také príjemné, ale ako náhle zistíte, že to viete robiť, tak to proste robte, opakujte to, vytvorte si z toho nejaký návyk, ktorý vám pomôže. Je toho veľmi veľa a to je preto, to je o tom to krásne, že nefunguje len jedna vec, funguje ich veľa. Ale vy si nájdete, lebo vy ste jedineční práve tu, ktorá je s vami. Choďte do prírody, choďte na bosoch, choďte, objímajte stromy.
Doprajte si obživu, ktorá je vhodná pre vaše telo, pre vašu konštrukciu, pre vaše, nie pre vaše programy, ktoré ste boli naučení, ale pre to, čo cítite. Preciťujte to. A toto dám do úst. Ako sa cítim, keď to trávim? Ako sa cíti moje telo, keď to trávi? Ako sa cíti moje telo, keď to vylúčuje? Ako cítim svoje telo, keď to vylúčuje? Naposled sme hovorili, že sa máme prechádzať, tým sa prepájame so zemou a nezabúdajte sa ovlažiť studenou vodou, tí, ktorí praktizujete Wim Hofa, alebo proste nájdite si spôsob, ako prijať ten chlad, precítiť ho a stať sa posilniť tak svoje telo energeticky. Čo sa týka energetických centier, máme ich 7 a sme si hovorili, začíname koreňovou, teda čakrou, základnou čakrou, potom ideme na sakrálnu, potom ideme na solar plexus, potom ideme na srdíčko, na krčnú, na čakru tretieho oka a na korunnú čakru. Čiže základných 7 systémov. Tak ja verím, že ste tu našli zo pár receptov a každý môžete vyskúšať niečo. Ja vám chcem dneska poďakovať za vašu účasť alebo za vypočutie. Tento webinár budeme vešať na náš YouTube Teramia, čiže budete si ho môcť nájsť, alebo ho môžete odporučiť a vyzdieľať s niekým, komu si myslíte, že by pomohol, ak to tak cítite. Želám vám krásny večer a majte sa krásne.